Ja osobne vnímam prerod do 93. roku, za to posledné obdobie možno nejakých 10 rokov, takže ľudia si zmýlili tie demokratické princípy a hodnoty s nejakým voľnomyšlienkárstvom a častokrát sa nám stáva, že hlavne pri definovaní slovka demokracie si povieme, že je to to, čo ja môžem. A zabúdame na to, čo by sme mali aj my voči, ako by sme mali mať my zodpovednosť voči sebe, voči svojmu okoliu, voči svojim blízkym, rodine, priateľom a zároveň aj voči štátu. A vidíme to dnes ako závažné problémy spoločnosti. Ja osobne aj pri práci vnímam, že častokrát tí klienti, ktorí za nami prichádzajú, zabúdajú hlavne na to, že aj oni majú svoje povinnosti voči svojim veriteľom, voči iným. A práve to je možno aj tým dôvodom toho, prečo som sa ja začal venovať ochrane spotrebiteľov ako téme. Keď pred niekoľko pár rokmi začal problém, ktorý bolo potrebné riešiť a zrazu nebolo na Slovensku žiadneho kompetentného, ochotného a schopného človeka alebo štátneho orgánu, ktorý by dokázal povedať, áno, toto a toto sa má tak a jednoducho tieto veci treba a tieto veci netreba riešiť. A možno aj to bolo dôvodom toho, prečo ja som sa začal tejto veci venovať, pretože keď som začínal v podstate s ochranou spotrebiteľov, tak a stále si kladiem takúto, možno pred seba takýto cieľ alebo métu, že ja sám osobne nenesem zodpovednosť len za seba a za svoje skutky, ale aj za to, čo v živote neurobíme. Teda každý jeden z nás, každý jeden občan, aktivista, každý jeden človek, ktorý žije v tejto krajine, je zodpovedný nielen sám za seba a za to, čo spravil, ale aj za to, čo nespravil a mal na to potenciál, aby to vykonal. A práve to je takým hnacím motorom, keď si myslím, pri všetkej skromnosti, že mám nejaký potenciál, mám nejaké vedomosti a skúsenosti s pomáhaním ľuďom, tak je mojou povinnosťou tým ľuďom poskytovať tú pomoc. A práve na to sme my pri možno nejakom si interpretovaní alebo vysvetľovaní demokracie zabudli. A začali sme byť sami svoji, žiť si sami svoj život pre seba, nebrať ohľady na nikoho. A to je, myslím, také popletenie si demokracie. Vidíme to aj v zahraničí. Častokrát, keď som mimo Slovenskej republiky, tak vidím, že tí ľudia za hranicami, hoď sa len tu na nedaleko, sú úplne iní. Inak vnímajú, inak sa správajú, inak vnímajú svoje okolie, v ktorom žijú. A to je na nich to, čo ich robí takými ľudskejšími, takými lepšími. Tu na Slovensku človek, keď je niekto, ja neviem, spadnutý na zemi, tak keď pri ňom prejde priebehu nejakého času niekoľko sto ľudí a nikto sa nezastaví, že človeče, čo ti, nedostal si infarkt, nemáš záchvat? Nikto si toho človeka ani nevšimne a každý si povie, že no, je to ožran. A práve to také svojské, zvláštne a divné vnímanie demokracie je mne osobne proti srdci. A v podstate preto robím to, čo robím. Je jedno krásne dielo od Shakespearea, ktorý v diele kupca Benátskeho, keď takto medzi knihami, opisuje osobný boj človeka za jeho práva, za jeho spravodlivosť, za cenu straty akéhokoľvek vlastníctva, za cenu straty možno svojho života, svojej, povedzme, že dôstojnosti, čo už je až ad absurdum, ale veľmi krásne je vystihnutý prípad toho, ako sa mení myslenie človeka. Veľmi krásne opisuje boj jednotlivca za jeho práva bez ohľadu na to, či stratím vlastníctvo, či stratím možno svoju dcéru a čokoľvek iné. A práve v tom diele on veľmi krásne opisuje to, aký je podstatný, nevyhnutný, priam až dôležitý boj jednotlivca za jeho práva. Môj boj za moje individuálne práva, môj boj za možno aj práva niekoho iného, ale aké vystihuje v tom diele, aké je to podstatné, aký to má význam pre mňa, pre moju dôstojnosť. Pretože ja keď nepoznám alebo nebojujem za svoje práva, tým pádom sám zo seba nejakým spôsobom
vyberám, alebo tým, že ja nebojujem za svoje práva, tým v podstate strácam na svojej dôstojnosti ako človek. A na to by sme nemali zabúdať na Slovensku. Pretože ten boj môj individuálny za moje práva, alebo ten náš kolektívny boj za práva všetkých spotrebiteľov v tejto krajine je nevyhnutný. Pretože práve tento boj robí túto krajinu lepšou, životaschopnejšou a možno aj konkurencieschopnejšou v rámci trhu, ale robí túto krajinu jednoznačne možno v tom procese vývoja života schopnejšou a takou krajinou, kde je o mnoho, kde sa dá žiť.